'Cause tonight Dobrý deň, takže vítam vás pri návode, ako si vytvoriť vlastný Minecraft HD Texture Pack. Budeme potrebovať programy MC Patcher pre verziu Minecraftu, na ktorú ideme robiť Texture Pack. Ďalej WinRAR, alebo nejaký program, ktorý dokáže otvárať súbory zip alebo RAR. A ešte nejaký grafický editor obrázkov. Takže spustíme si štart. Do príkazového riadka napíšeme spustiť. Keď máte anglickú verziu, tak napíšete run. Dáme percento appdata percento lomené .minecraft. Otvorí sa nám vlastne príčinok s Minecraftom. Vôjdeme do binu, kde nájdeme Minecraft.jar. Dáme otvoriť v programe. Ja používam WinRAR, takže WinRAR. Tak ja tu som si už pripravil vlastne súbory, ktoré musíme z Minecraftu vykopírovať do nového priečinka. Takže vytvorím si nový priečinok. Dobre. Nakopírujem si achievements, armor, art, environment, GUI, item, language, nie, áno, mob, terrain, title, všetko asi. To sú priečinky. A ešte súbory pack a particles. Tu bol. To je particles a pack. A ešte súbor terrain. Dobre, takže keď máme tieto súbory, Minecraft môžeme zavrieť. Sú tu všetky. Áno. Dobre, ukážem príklad iba na teréne. Takže ja si otvorím terén v Corel Photopainte. Idem vlastne vytvárať, normálne sú textúry v Minecrafte 16 pixelov ku 16 pixelov, ja chcem vyrobiť 64 pixelov ku 64 pixelov, takže terén si vezmem, dám upraviť, vlastne ja používam program Corel Photopaint, ako to bolo, obrázok prevzorkovať, vyhľadiť odstraníme, pixely, to bude 1024 24 ku 1024, dobre, a teraz dáme OK a už by to malo byť ale prevzorkované, takže vlastne zväčšil sa nám ten textúry sa nám zväčšili terén, dobre, tu je vlastne tráva, ktorú budem upravovať. Takže súbor si uložím. PNG 24 bitov, prehľadnosť. Dobre. Už by to malo byť, áno. Dobre. Teraz si vezmeme nejakú textúru trávy. Čo ja viem použiť. Môžeme túto. Takže nakopírujem obrázok a dám si ho trebárs do Gimpu. Počítač.
Dobre, takže mám zapnutý GIMP, dám si sem už aj terén. Takže teraz mám už vlastne obrázok stravo na ploche, nasvietlím nový súbor 64:64, teda výkres. Vložím trávu, zmením odtieň. Áno, dobre. Teraz si ho označím. A vložím ju do súboru terén. Tak. Tak, dobre. Teraz to vlastne už tam nechám. Súbor terén uložíme. Terén PNG, nahradiť. Vložiť farbu pozadia, nie. Dobre, exportovať. Dobre, takže tu to máme. Teraz to musíme zabaliť naspäť do textu packového priečinku. Takže si vytvorím nový, musí byť WinZip dokument alebo archív, tak. Bude to textúre pack. Dobre, nakopírujeme do ňoho všetko. Dobre, máme to tu nám a teraz už to treba vložiť naspäť do zložky s Minecraftom. Tentokrát do priečinku Texture Packs. Takže v poslednej časti zostáva patchnúť Minecraft MC patcherom. Dobre, teraz sa prekontroluje. Teraz ho dám patchnúť. Dobre, má byť patchnutý. No a teraz idem skúsiť Minecraft. Takže zistil som vlastne, že problém bol v MC Patchery, bol pre verziu 1.4.4 a na internetovej stránke bolo písané, že je na 1.4.5, takže takoho chyba. Takže vlastne môžeme to ukázať iba bez MC Patcheru. Dobre, zvolíme si Texture Pack, dám single player, create new world. Dobre, takže moment prekvapenia. Takže áno, no, dobre. Ukázalo nám to tak, jak malo, takže tu nám vidno vlastne výsledok mojej práce. Takáto pekná HD textúr trávičky. Vidno vlastne, že je tam viacej tých pixelov než 16. Ešte ma napadlo, že môžem skúsiť zmeniť odtieň trávy aj vody. Takže pôjdeme do Minecraft Texture Pack Mist. Otvorím si to v Gimpe.
Dobre, takže grass color zmeníme odtieň na červeno žltý, tak môže byť. File, export, grass color export, nahradiť. A ešte watercolor, zmeníme farbu na dajme tomu takto, alebo nie, zelenú, cesto. Dobre. File, export, grass color, watercolor, nahradiť, exportovať. Dobre, teraz máme zmenené textúry, takže znova si to musím spakovať. Malo by to tu byť. Áno. Texture pack vložím do Minecraftu. A Minecraft spustím. By mal byť asi zvolený, ale pre istotu ešte raz. No a travičku máme krásnu červenú, z neteru. Skúsim vložiť ešte textúru vody. Vedierko. No, vodu nezmenilo. Tak to neviem prečo. Dobre, tak to je asi všetko na dnešok. Takže lúčim sa s vami už oficiálne.